Určite je na každej sekcii, každom oddelení riaditeľ, zastúpič, poradca pre veci zbytočné, sekretárka a kopa zbytočných úradníkov. Neuveriteľné. A napriek tej štipke irónie veľmi oceňujem, že si dotyčný pán našiel organizačnú štruktúru na našom webe a keby pátral ďalej, dočíta sa v našich výročných správach, ktoré vydávame každý rok na konci marca a máme ich zverejnené rovnako na našom webe, koľko máme zamestnancov, je ich do 25, to číslo mierne kolíše podľa času a v mnohých oblastiach nemáme ani len zastupiteľnosť práve vzhľadom na nízky počet zamestnancov a teda určite sa nedá povedať, že je tu prezamestnanosť. Slušno ľudia a progresívci môžu kradnúť. Úrad na ochranu oznamovateľov ich ochráni. Tu je treba povedať, že Úrad na ochranu oznamovateľov je nezávislá a apolitická inštitúcia a naozaj nezastupujeme a nerozlišujeme prípady, ktoré prichádzajú podľa afiliácie alebo členstva politickej strane. My túto charakteristiku oznamovateľov ani neskúmame a postupujeme striktne podľa zákona a teda keď niekto príde na nekalú praktiku alebo nezákonnú činnosť, porušovanie zákona v súvislosti s výkonom svojej práce a obráti sa na nás, každému poskytneme našu službu podľa zákona.